V sobotu 20. júla slovo Božie nachádzame v druhej knihe Mojžišovej v 40. kapitole 34. až 38. verši takto zniejúce. Vtedy oblak zakryl stan stretávania a hospodinová sláva naplnila príbytok. Mojžiš sa nemohol priblížiť k stanu stretávania, lebo nad ním sa vznášal oblak a hospodinová sláva naplňala príbytok. Kedykoľvek sa sponad príbytku oblak zdvihol, Izraeliti sa vydali na pochod zo všetkých svojich zastávok. Keď sa však oblak nedvíhal, nepohli sa dotiaľ, kým sa nezdvihol. Hospodinov oblak býval nad príbytkom cez deň, ale v noci bol v ňom oheň, takže ho videli všetci Izraeliti počas celého svojho putovania. Božia sláva Niekedy sa možno čudujeme, keď niekto tvrdí, že cíti Božie poverenie do určitých vecí. V Božom slove je to však bežný jav. Keď bola Božia sláva na svetostánku, Izrael sa ďalej nepohol a Mojžiš nevošiel dnu. A tak podobne je to aj s Božím poverením. Ale keď On povie, sprav toto, choď tam, si povolaný. Aké je naše konanie? Božia sláva a Jeho poverenie v pravý čas majú byť pre nás o mnoho viac ako naše túžby. Možno aj dnes nás čaká akési rozhodnutie pre veci, ktoré sú pred nami. Nebojme sa. Nechajme pána Boha, nech v nás a cez nás koná. Dajme mu priestor na to, aby si nás použil na oslavu jeho svätého mena. Buďme ako tí, ktorých si povolal. A oni odpovedali, áno, páne, idem. Vložme sa mu do rúk a verme, že aj nás si môže použiť. A ak hovorí, nechoď, neurob to, nepodvoľ sa, posluchnime. On vie, čo robí a prečo tak robí. Pozná nás najlepšie a vie, čo potrebujeme. Buďme ako Izaiáš, keď počú Boží hlas. Koho pošlem a kto tam pôjde? Povedal, tu som ja, pošli mňa. Dajme sa mu k dispozícii. Nechaj skaze nás je vidieť Božiu slávu. Amen. Modlíme sa. Dobrotivý Pane, použi si ma na svoje dielo. Nech chodím v Tvojej sláve každý deň. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Ondrej Šoltés. Modlíme sa aj za cirkevný zbor Rimavské Brezovo.